Ahojte hifisti. Ahojte. Testovali sme keramickú izolačnú platformu od ZS Acoustics a počúvali sme rôzne hudby, napríklad od Madony This Used to Be My Playground, potom España od Mike and Francois Valentine, konkrétne to je vydavateľstvo Chasing the Dragon a skladbu Bizet Carmen, The Gypsy Songs a Habanera. No, v podstate začali sme samozrejme tým, že sme nepočúvali najprv bez toho, ale najprv s tým. A zvuk bol veľmi, veľmi pekný, priestor v mnohých skladbách mal veľmi výraznú hĺbku. Priestor bol aj čo sa týka teda právo-ľavého, bol veľmi zaujímavý, veľmi, veľmi plastický. Začnem tak trošku od konca. Potom sme vybrali tie podložky a vtedy bolo vlastne vidieť, čo tie podložky priniesli tomu zvuku. Lebo zrazu sme zbadali, že Madonna bola ukričaná, že basy boli zrazu rozliaté, ale hodne rozliaté. A celá plasticita toho klávesového nástroja, ktorý tam v úvode nastupuje a ktorý má v podstate, som si tak rozmýšľal, že toto som už mnohokrát počul túto skladbu, prečo to tam je teda tak dobre. Tak to tam zrazu po vybratí týchto nebolo, tých podložiek. Áno. Takže napríklad aj taký detail ako palička bubeníka, ktorá tam udierala, zrazu nemala ten drevený krásny zvuk, ale bola len taká suchá. Takže skutočne ako prináša to veľmi, veľmi zaujímavý efekt. A takisto aj pri tej klasickej skladbe, tam sa to celé, tá plastičnosť toho celého sa stratila. Vôbec tie nástroje tak akoby ochabli, stratili farbu. Ťažko to vysvetliť. Robili sme mnoho tých porovnaní na rôznych komponentoch. Robili sme porovnania káblikov, podložiek, pukov, rôznych ďalších vecí. Musím povedať, že ten rozdiel, ktorý sme tuto navnímali, vlastne, keď sme potom opäť dali naspäť treba tie podložky, tak bol jeden z najvýraznejších, ktoré som takto, keď si spomínam na tie naše predošlé rôzne seansy, tak skutočne akože tak výrazný rozdiel sa mi aj ťažko rozpamätáva, že kde sme takto vlastne mohli porovnať, či už pri kábloch, alebo tak výrazný rozdiel ako pri použití týchto podložiek. Nehľadiac na to, že pravdepodobne je už tak tesne pred 10:00 a už sme museli pozerať aj na hodinky, preto, že tie podložky to odizolovávajú aj od podlahy a tým pádom sa to neprenáša k susedom. Áno, aby náhodou neprišiel nám zabúchať na dvere. Čiže aj to je taký dosť praktický ako tento výsledok týchto podložiek. Čiže nielen pre toho poslucháča samotného, ale aj pre to okolie. Je to podstatne ako menej zaťažujúce. Nie náhodou som tak uviedol, že toto patrí medzi základmi. Táto keramická izolačná platforma, keď už je aspoň čiastočne tá akustika relatívne dobrá. A my sme tu nie v posluchovej miestnosti, ale v obývačke, kde samozrejme akustika tiež je riešená. Jednak, čo nevidíte, teda na zadnej strane 3 GIK Acoustics panely sú Monster panely s odraznou doskou nainštalované. Potom na ľavej strane ešte sú ďalšie 2 panely a z mojej strany na ľavej. A na druhej strane je kuchyňa. Takže je tu určitá asymetria a veľa pomôžu samozrejme knihy, ktoré vidíte za nami. Ale nie je to posluchová miestnosť. Ale akustika je tu
lepšie, jak je v bežnej obývačke. To áno, ale takéto Ale takéto akustické pomery má v podstate veľmi veľa poslucháčov, ktorí počúvajú tie svoje zariadenia v takýchto ako bytových podmienkach. Nemajú možnosť, povedzme, tých špeciálnych miestností, nejakú špeciálnu posluchovku, ktorú si zvlášť miestnosť, ktorú si do detailu vyšpičkujú a urobia z nej dokonalú posluchovku. Čiže z toho je zrejme, že za prvé to počutie toho rozdielu je možné aj v bežných podmienkach a to je dosť zásadné, že to není len v tých kvázi v podmienkach toho fakt dokonalého nejakého už štúdiového, ale teda fakt dokonalej ako posluchovej miestnosti, ktorá je už naladená a vychytané sú všetky, väčšina detailov, 99%. No. Takže ako aj v týchto podmienkach je ten rozdiel výrazne počuteľný, čo je o to zaujímavejšie pre mnohých, lebo ich to môže posunúť dosť zásadne dopredu a dosť zásadne do inej polohy s tým počúvaním. Veľa hifistov myslí, že toto je blbosť, toto nie je tak dôležité, že to je také vedľajšie, alebo proste veľa hifistov sú skeptickí. Preto som aj ťa zavolal, aj tých ľudí, že aby mali vlastné skúsenosti z toho a o svojich skúsenostiach, aby hovorili, aby tú informáciu podali ďalej. Neviem, ako teda reagovali tí ostatní v podstate. Nemal som ktorí tu boli predtým, alebo ktorí ešte budú po mne možno. Ale jednoznačne ako pre mňa to bolo jeden z veľmi prekvapujúcich výsledkov, lebo skutočne taký výrazný rozdiel, ako málo kedy sme zaznamenali. Ako musím povedať, že fakt si nepamätám, opakujem sa, ale teda nepamätám si, že by sme pri niektorom z komponentov až takýto výrazný rozdiel zaznamenali. Takže a je to samozrejme teda práve tá možnosť, že ten rozdiel je počuteľný aj v tých bežných podmienkach s minimálnymi, možno síce dobre nastavenými, ale minimálnymi akustickými úpravami. Keď sa zoberie, máme tu tri panely, že? A dva na boku. Áno, a knižnicu. Teda tie knihy. Tie knihy robia svoje, ale knihy má mnoho ľudí doma, takže to si ale väčšinou sú schované. To je ten problém. Že sú schované, než tuto nie sú schované. Priamo na to zvuk sa odráža z toho, vlastne tlmi, lebo to je skôr, ide o tlmení. A čiastočná difúzia, samozrejme, lebo mám tu nábytok. No ale tiež hodne pomôže. Určite áno. Nie sú schované za sklom, lebo to by mohlo byť zásadne potom inak. Áno, pôvodne bol za sklom, ale sme vybrali. A takisto počas posluchu sme aj pootvárali treba tie skrinky, ktoré by boli pozatvárané, tak sme otvorili, aby tie knihy v nich mali možnosť teda doplniť tú akustiku tej miestnosti. V prvom rade som si všimol, že sú tam je to dreveno orámované v dreve. Nie je tam nejaké prepojenie? Nespoja sa tie pláty pri tom? Je tam oddelené. Keď si pozrieš zblízka tú izolačnú keramickú platformu, tak je tam medzera. Není tam akustické prepojenie medzi plátmi. Takže na to som si dal pozor, to by bolo škoda, keby tam ten akustický prepoj bolo. Áno. Všimol som si, že keď sme vyťahovali tie podložky spod reproduktora, celku ľahko sa s nimi dalo pohybovať. Áno, naskvál som to robil, aby sa to dalo spraviť, lebo veľa ľudí má v rohu alebo blízko k tej stene kvôli tomu, aby nezavádzal reproduktor. A aby sa to dalo, keď počúva teda hudbu, tak aby sa to dalo ľahko posunúť na správne miesto, kde hrá najlepšie ten reproduktor. A ešte by si nám mohol povedať k tým pukom nejakú túto, teda nožičkám, podložkám, áno. Áno. Technických informácií. Áno. Spolupracuje. Hej. Takto spolu hrávajú najlepšie.
keď je pod tým tá keramická izolačná platforma. Lebo podľa tej podlahy, ale môže byť hociaká podlaha, bo som testoval na plávajúcej podlahe, pod marmoleum, pod linoleum, dokonca kde bol pevná podlaha. To znamená, že dlažba a betónová podlaha, kde však to je pevné. Áno. Ešte aj tam to bol počuť ten rozdiel. Aha. Lebo tá podlaha v tej hudbe sa spolu s tým reproduktorom vlastne hrá. A tá podložka ju vlastne oddelí od... Áno, oddelí, ale nie len oddelí, ale aj aby stál na pevných základoch. Ale tam, kde boli tie dlažby, tak tam poviem, že mechanicky je to veľmi pevné. Ale aj tam bol počuteľný rozdiel, ale tam bol pevný základ. Ale to je len časť. Áno. Len časť. Dobre. Všimol som si, že teda pri vyťahovaní, že nejedná sa zrovna o najľahšie komponenty, tak že by si nám niečo povedal aj, aké to je ťažké vlastne. A povedz nám aj na aké hmotnosti to je určené. Ako nosnosť. Aj nosnosť, aj samotnú hmotnosť. Má zhruba 20 kg táto verzia, lebo na požiadanie sú aj väčšie, je možnosť aj väčšiu, sú aj 60-ky, plus rám pre väčšie reproduktory. A čo sa týka nosnosti, štandardne je do tých 50 kg, čo väčšinou stačí. Ale nad 50 je druhá verzia, lebo tam tie nožičky na tomto celé je, tak treba tam to upraviť. A od 50 do 100 kg a potom 100 až 150, ale to už je dosť riedkavé. Ale existuje 200 kg, takže treba pri objednávaní si zadať, že na aký reproduktor. Treba poznať hmotnosť vlastného reproduktora. Čo ešte by mohlo zajímať tých hifistov, že OK, že teraz mám ľahší, ale do budúcna, keď vymením, budem mať ťažší, že čo s tým teraz? Netreba to predávať, netreba to vymeniť, dá sa doplniť, dá sa doplniť, aby tá nosnosť bola vyššia. Čiže on sa dá svojím spôsobom updateovať? Áno. Stačí, keď zákazník sa ozve, že potreboval by tú zmenu. Upraviť na vyššiu hmotnosť. A toto je možné. To je zaujímavé, lebo to určite, lebo keď má nejaké 20 kg repraky a potom prejde na nejaké 60 kg, tak... Alebo 100 kg. Tak nepotrebuje to vymeniť. Nepotrebuje to vymeniť. Samozrejme to závisí teda už aj od rozsahu tej podstavy toho reproduktora, ale teda čo sa týka hmotnosti, není problém. To je zaujímavé. Aby audiofili vedeli, povedz nám niečo k cenám týchto podložiek. Jasné. 249 € stojí bez dizajnu, bez tej dreveného rámu. A s dreveným rámom je to 399 na jeden kus. To je zaujímavá cena. Kde okrem toho, že je tam to drevený rám, tak je tam tá izolácia, aby to neskratovalo akusticky. Jasné, a sú tam možnosti rôzne farebné prevedenie. A vieš nám povedať tú interakciu s nožičkami? Áno. Najväčší potenciál z tých nožičiek vie spraviť, keď je takto spolu, že má pod tým tá keramická izolačná platforma. Lebo keď som testoval a zobral som so sebou tie nožičky u poslucháča, tak vždy som dostal rôzne výsledky. A podľa toho, že jaká bola tam tá podlaha, reproduktora a okolnostia, tak niekedy veľmi kvalitné nožičky
robili väčší rozdiel, že OK, ale niekedy tie rozdiely boli minimálne. Neboli dosť veľké na to, aby človek však sa to potom neoplatí kúpiť. Ale takto spolu s tou keramickou izolačnou platformou bolo to najlepšie. Áno, čiže postupne sa dá vlastne updateovať krok za krokom. Áno, Povedzme najprv lacnejšie nožičky, potom podložka, potom drahšie nožičky a tá vzájomná kombinácia je potom nejakým spôsobom presne tak, optimálna. jak si hovoril. To znamená, že podľa mojich skúseností je lepšie, keď už podľa financie, zobrať napríklad Soundcare, čo je za pár eur, kúpiť izolačnú keramickú platformu a keď chcem ešte lepšie, tak potom ešte kvalitnejšie, ešte lepšie nožičky. Áno. Takže taký je to postup. Je to lepšia cesta, ako teraz kúpim nejakú kvalitnejšiu, drahšie nožičky a vynechám tú keramickú izolačnú platformu. Áno. To bolo aj počuteľné, lebo tá keramická platňa urobila dosť zásadný rozdiel, takže tomu verím. To sme síce netestovali teraz, ale existuje aj verzia pod komponenty? Do tých 50 kg, ako som hovoril, ten štandardný, je vhodný aj pod komponenty. A ja som to tiež testoval, aj keď nerobí taký veľký rozdiel, jak pod reproduktormi, ale je aj tam takým smerom zlepší tú zvukovú kvalitu. Robili sme aj také testy, že veľmi sú na to citlivé predzosilňovače, gramofónne predzosilňovače, alebo zosilňovače s elektrónkami. Aha. To znamená, že robili sme napríklad taký test, že do toho sme kričali, do tých elektroniek. A normálne bolo počuť cez reproduktor, že to prenášal ten krik. No, to je zaujímavé poznať. A keď do tých tranzistorov, alebo proste do toho púcháš, tak tiež prenáša do toho... Sa prenáša do zvuku. Áno, hej. Lebo to je tiež vec, ktorú ľudia myslí, že však to není možné, však tá vibrácia tých komponentov, že to nie je len na gramofón, maximálne na CD prehrávať, ale na zosilňovač, predzosilňovača, Tá spätná interakcia určite existuje. Je dôležité aj tam, aj keď hovorím, že menej zlepší ako pod reproduktorom. Ale tú zmenu aj tam počuť. Je najlepšie tie komponenty na tých izolačných platformách dávať a dole na zem. Áno. Tak, ďakujem, že si prišiel. Rád som prišiel. A ahojte zatiaľ. Ahojte, lúčime sa. Ak sa ti video páčilo, tak sa prihláš na odber môjho YouTube kanála. Pozri si aj iné moje videá, klikni na obrázok vo videu teraz.